Tak moje životné kredo je veľmi jednoduché, pretože nevymyslel som si to sám. Mám to od svojich najvzácnejších rodičov. Mamka zásadne nerobila nikomu nič zlé a nikomu nič zlého neprijala. Podľa toho žila, sa správalo. Takže snažil som sa to od nej prevzať. Otec zase mal zásadu, že nikdy nič neslúbil, čo nesplnil. Menej sľubov, viacej skutkov. A človek, každý, si vytvára za života, či žije krátko, alebo dlho, akúsi mozaiku života. Je to obraz, ktorý sa skladá z tých mozaik malých a mali by sme žiť tak, aby sme v každom momente života, keď nás hora povolajú, tam mozaika, ktorú zanechávam, bola čitateľná a jasná, aby tam bolo čo najmenej tých bielých miest, nezačatých alebo nedokončených. A ako som spomínal, aby tie sľuby sa tam objavili, aby tá mozaika bola čitateľná a vedeli o nás, čo sme zanechali. A keď sa nám tak podarí žiť, tak budeme aj šťastne umierať. Aj keď sa hovorí, šťastne sa nedá umierať, pretože človek to nevie, ale myslím si, je to obrazne povedané. S takým pocitom by mal človek žiť, lebo nikdy nevie, kedy ten život končí, niekto dlhšie, niekto kratšie. A ja si myslím, že keby sme všetci žili tak, že nesnažili by sme sa druhému ubližovať, že budeme vzájomne sa rešpektovať, že nemusíme navzájom súhlasiť, ale aspoň sa vypočujme a život potom potvrdí, kto mal viac pravdy, kto menej. A tak by sme mali žiť. Ja som sa snažil tak žiť. Je to už 90-ka. Ale či som naozaj tak žil, či tá moja mozaika je naozaj taká, ako som hovoril, to už nechám budúcim generáciám. Nech si ju pozrú a nech si ju preštudujú. Či tam je veľa tých bielých, nedokončených alebo slúbených a nesplnených vecí. Takže toľko asi v krátkosti. Nie len potešením, ale veľkou cťou odozdať toto rotariánske vyznamenanie, takže odozdám, si trafi do dierky, to nie je také jednoduché. Keď sa mi by mohli triať z ruky. Nie, tebe už ne. Takže zo srdca veľmi, veľmi úprimne gratulujem. Urobíme takúto peknú fotografiu.